Je vám 14 let, musíte si vybrat školu. A od té školy se odvíjí práce. Od práce důchod a ideálně to celé vydržíte aspoň 40 let, protože tak to dělali vaši rodiče. A Simona to taky takhle dostala. Konec konců i já jsem to tak dostal, akorát trošku jinak. A tak se dneska se Simonou bavíme o tom, proč ta generace po nás tohle odmítá. Jestli je to lenost, nebo jestli vidí něco, co my jsme přehlédli. Nejsem guru. Podcast o životě, vztazích a osobním rozvoji. Mám tady ve studiu hostku, Simona Kamenická. Ahojte. Tady kameru, super. Čaute. A my jsme se vlastně potkali tak trošku náhodou a začali jsme si povídat o životě a mně připadalo zajímavé, že bychom si mohli vlastně vyměnit pohled té mé boomerské generace s tou Gen Z nebo mileniál. Ja som niekde na pomedzi, lebo že vraj mileniáli boli do nejakého roku 1995 a Gen Z bolo od 2000 a ja som 99. Jasne. Čo je síce bližšie, ale mám sestru v ročníku 88, ktorá sa podielala na tej mojej výchove, takže aj vlastne vkus, ktorý som mala, čo sa týkalo hudby a od všetkých týchto akože zaujímavých koničkov som mala v podstate od nej, lebo som veľmi chcela jej byť podobná. A tým pádom som tak nejako na pomedzi. A tak co vlastně, jaký kapely tě baví? To by mě zajímalo. No ja som vyrastala a stále ma to tak nejako drží. Áno, bolo tam nejaký chvíľa Justina Biebera, keď prišiel s pesničkou Baby, ale viac menej mi zostal skatepunk, Limp Bizkit, Blink-182 a nejaký metal, System of a Down a podobne, čo vlastne počúvala moja sestra. Jo. Tak Limp Bizkit ty znám, jinak mě to neříká vůbec nic. A veľmi taký ten akože skatepunkový populárny štýl, keď ona bola vlastne v puberte, čo nám sa teda ako úplne nestretávalo, keďže je medzi nami 11 rokov, ale tým, že to bolo doma a tým, že som to mala nahraté v počítači, tak som to vlastne počúvala, lebo som jej potom chodila do počítača, keď ona nebola doma. A pamätám si aj ako vývoj slovenského rapu, ktorý teda nebol úplne pekný a bol plný nadávok, viac ako by sa možno aj zišlo. Ale bolo to niečo, čo bolo pre mňa vtedy veľmi také žiadané. Lebo som bola taký ten malý gangsta. Vieš, že išla som proste pod... Spoura. Presne. To bola tá prvá zbúra, ktorá sa u mňa diala, že som počúvala veci, ktoré som počúvať nemohla. Jo. Dobrá. Práce a smysl života? To je taková mužská otázka, jo? Ja mám pocit. Ja úplne neviem, ako s touto otázkou vlastne dodnes mám narábať u seba, pretože bola som vychovávaná a ťahaná k tomu, že keď som mala 14 rokov, mala som si vybrať školu, na ktorú pôjdem a od tej sa vyvíjala práca, ktorú budem robiť ideálne do konca života, lebo tak to mali naši. Moja mama bola asi neviem koľko, 20, možno aj vyše 20 rokov v poisťovni, aj keď to nevyštudovala, ale dostala sa tam proste po materskej s mojou sestrou a odtedy tam zostala. A to bolo to, čo... Dobre, no však nie som tam spokojná, ale veď platí mi to účty a ty to budeš mať rovnako a ideálne musíš ísť na vysokú školu a musíš robiť v administratíve, lebo tam sa ženy uplatnia a keď budeš mať titul, tak budeš mať viacej peňazí a mne sa to úplne nepozdávalo. Ani sa mi nepáčila vlastne tá škola, na ktorú som nakoniec išla, lebo ja som to nechcela robiť, nechcela som to študovať a to bola ekonomika a účtovníctvo. A tam to nejako fakt ako bol taký ten moment, kedy som sa cítila fakt stratená. A neviem úplne povedať, či som našla svoj zmysel života dodnes. A moju vysnívanú prácu dodnes. Lebo tým, že vlastne som bola tak veľmi nahnevaná na to, že som išla na školu, na ktorú som nechcela ísť, tak som ani nepokračovala v tej výške, ani som sa nesnažila hľadať niečo, čo by ma bavilo a bola som taká, že no však ale mňa nebaví nič. A kým všetci mali vlastne akoby taký ten čas na rozmyslenie na tej strednej, lebo boli napríklad na gymnáziu alebo podobne,
odkiaľ teda je asi fajn ísť na výšku, lebo to gymnázium je veľmi neurčité, tak ja som sa potom vlastne, ešte počas strednej nejako dostala do gastra a tam som zostala vlastne aj po takú tú dobu, čo ľudia môjho ročníku boli na výške. Že však oni si teda akože taký predĺžujú študentský život na vysokej škole, ja si predĺžim svoj pohode život v gastre. Čo padlo, lebo bol COVID a gastro úplne nefungovalo. A potom vlastne som musela nejakým spôsobom hľadať, že kam ďalej. Mm-hmm. A co teď vlastne deláš? Teraz robím administratívu. Robím presne to, čo som nechcela robiť, ale aspoň to nerobím v korporáte. A robím administratívu, robím účtovníctvo, nejakú časť účtovníctva a starám sa prakticky o ten nejaký papierový chod firmy. Ale viem, že to nie je moja konečná destinácia. A dohnalo ma presne tá vzbúra, ktorú som mala v tých 18-19 rokoch, že ja nejdem zo strednej na ďalšiu vysokú a určite nie na ekonomiku. Aktuálne 4.5. mám prihlášky alebo respektíve prijímacie konanie na psychológiu. Mm-hmm. Takže takto nejako ma to ťahá. Bavila ma tá práca s ľuďmi, ktorú som väčšinu času mala. A chcem ľuďom porozumieť viac. A to je to, čo ma volá na tú psychológiu. Mm-hmm. Takže možno to je môj zmysel života? Neviem. Já hodně slýchám od personalistů, ale i od známých, kteří mají firmy, že mladá generace je vlastně hodně jiná proti nám, kteří jsme začínali svůj profesionální život v 90kách. A v tom, že ti mladí nevidí smysl života v nějakým dlouhodobým budování třeba firmy nebo něčeho, za čím se má jít nějakou delší dobu a má se na tom pracovat. A že jako preferujou něco, čemu se dneska říká ten work-life balance, že trošku pracovat, hodně cestovat, mít hodně peněz a že vlastně mi úplně jako nedává moc smysl, jako proč by vlastně vůbec měli pracovat. Mm-hmm. Máš ano. Pocit, že tvoji vrstevníci to tak mají, nebo ty? Ja úplne neviem, lebo ja som taký akože človek, ktorý asi do tej škatulky mojej vekovej kategórie nezapadá. Ale všimla som si, že takýto trend je. A už aj ja vlastne, to ma nejakým spôsobom aj zastihlo, že v tých pubertálnych rokoch už začínal YouTube a boli nejakí väčší slovenskí youtuberi, ktorí vtedy hrali hry alebo točili nejaké skeče. A všetci chceli byť youtuberi. A dodnes chcú všetci byť youtuberi, influenceri a ideme do farmy a ideme do inej reality show, aby proste to vybuchli Instagramy a môžem príjmať spolupráce a nemusím pracovať a môžem sa zdať svojej normálnej práce. Máš pocit, že to je mezi tvou generací jako hodně silný trend? Myslím si, že je to od tej 2000 vyššie ročníkov celkom silný trend, hej. Jo. Že já mám teď v rodině teda 17letého puberťáka a tam mám pocit, že to tak jako zase už úplně není, že tam ten trend popadl, že oni naopak si hodně stráží soukromí, ale možná to je jenom tím věkem, těma 17. Ale myslím si, že se na to dívají docela s odstupem na tyhle ty věci. Takže tam je možná už nějaká jako další jako generační rozdíl. Môže byť, určite. No. Určite. Čo viem, tak som sa stretávala aj s viacerými mužmi do 30 alebo okolo 30 a lovia v mojich rybničkoch. Tak som sa stretla s tým, že vlastne všetci mi povedali jedno a to isté a to je to, že ženy chcú bohatého muža a nechcú pracovať. A to je presne to, že od nejakých tých 20 do 25 tie baby dosť často bývajú také. Je to tvoje osobní skúsenosť, akože je znáš? Áno. Veľakrát som sa aj ja stretla s takými ženami, aj práve slobodní muži, ktorí mi hovoria, že teda chodia na rande alebo proste sa snažia randiť v týchto vekových kategóriách, tak majú presne toto, že ženy majú nastavený veľmi vysoký štandard za to, aby oni nemuseli robiť.
To je docela zajímavý, protože včera jsem vedl takový rozhovor s jednou mou známou, o něco mladší, ale už teda kolem mezi 40-50 její. Ona byla hrozně naštvaná na nějaký rozhovor, že jako ten muž nebyl dost úctivý k ženám a že nevyzdvihnul to, co ty ženy přinášejí v životu. A já jsem trošku argumentoval přesně tím, co říkáš, že dneska ty vztahy mezi těma jako lidí kolem 30 jsou hodně jako jiný, než byli za nás. A že fakt ty ženy mají jako strašně vysoké nároky na ty chlapy, že musí být pěkný, chytrý, inteligentní, bohatý, bude mě živit. A já do toho našeho společného života přinesu to, že jsem krásná. Mm-hmm. Je to jako reálnej obraz toto? Že vraj áno. Jo. Že vraj sa to deje a ja mám takú svoju osobnú teóriu a to je, že asi to poviem tak, ako si to myslím, lebo to bude asi najjednoduchšie a najlepšie. Feminizmus robí veľa vecí. Robí veľa dobrých vecí. Hej. Vďaka nim môžeme voliť, vďaka nim môžeme my ženy pracovať, vďaka nim môžeme šoferovať, môžeme sa učiť, vzdelávať a tak ďalej. Ale tie ženy sa dostali na takú laťku, že príde mi, ako keby ženy pracovali dosť na to, aby boli dosť, ale tí muži niekde zostali. Mm-hmm. A tie ženy majú extrémne vysoký štandard, ale ten extrémne vysoký štandard vlastne vychováva neschopných mužov. Mm-hmm. Pretože my sa chceme o všetko starať, my ženy, hej, chceme byť vlastne stále ženské, hej, empatické, chceme proste mať funkčnú rodinu, chceme proste byť tie ženy vo vzťahu, ale zároveň chceme byť CEO, chceme proste, aby otec bol na materskej, teda na rodičovskej dovolenke. Chceme aj, aby on bol empatický, aby sa zaujímal o seba, o druhých, o svoje pocity, rozvíjal sa a tak ďalej. Ale zároveň vlastne chceme, aby bol pekný, aby bol úspešný a aby zarábal viac ako my. Ale my chceme už zarábať veľa, tak čo on má zarábať? Mm-hmm. Že akoby není to vyrovnané. A reálně máš pocit, že ty ženy to tak jako opravdu mají? To znamená nejenom, že chtějí hodně vydělávat nebo že chtějí být ty CEO, ale že opravdu takový jsou. Podle mě všechny ne. Všetky nie. No, ale tam je práve taká tá veľká priepas, že jedni to majú veľmi takto a druhé to majú, že vlastne nechcú nič. Mm-hmm. Že málo kto je v tom strede. A to nie je len u žien, mám pocit, že to aj u mužov. Málo kto má, a veľmi sa hovorí o tom work-life balance, ale on úplne není. Mm. Proste není. A fakt naozaj málo ľudí poznám vo svojom živote, ktorí to majú vyrovnané. Ktorí vedia normálne, akože fakt, že s čistou hlavou, s čistým srdcom, s rukou na srdci povedať, mám to vyrovnané, mám super vzťah, mám super proste život a zároveň mám super firmu a som spokojný v obidvoch smeroch. Takmer nikto. Mm-hmm. No, my jsme přešli plynule k dalšímu tématu, který mám nachystaný, to jsou vztahy. No. A já jsem vlastně poslouchám jeden podcast zajímavý, Brand VR, to jsou takový dva mladí věci. A mimo jiné tam byl právě rozhovor s jednou ženou, která se zabývá vztahama a probírali tam seznamky, seznamování. A já jsem koukal, že ten svět, který žijou ty lidi mezi 20, 30, možná do 40, vůbec neznám. Mm-hmm. Zjistil jsem, že existuje svět internetových seznamek, který je fakt jako velmi specifický, ale co mě jako nejvíc zaujalo, tak ty kluci vlastně, mladí muži, mluvili o seznamování a navazování vztahu jako o investici. Mm-hmm. Že vlastně, když teda mají někde ten match na tom Tinderu nebo na čem, takže vlastně začnou si něco psát, strašně dlouho si ty lidi píšou, aniž by vůbec si třeba zavolali a slyšeli hlas, ne tak obraz toho člověka, a už vůbec nemluvím o rande, ale vlastně přemýšlí, jestli se vyplatí investovat čas do tohoto vztahu. Mm-hmm. A tomu já vlastně jako vůbec nerozumím, protože to, jestli se jako ten vztah někam vyvine, můžu zjistit jenom tím, když ten vztah reálně začnu žít. A to oni vlastně jako ještě předtím, než se s tím člověkem vůbec sejdou v té kavárně, tak vlastně tohle řeší. A tomu já třeba vůbec nerozumím. Na túto tému mi veľmi utkvel rozhovor z jedného víkendu, ktorý som navštívila asi mesiac dozadu
bol to čisto ženský víkend, ktorý robila v podstate matchmakerka, nazvime ju, Diana Fabianová, ktorá sa zaoberá práve randením ľudí a robí to randenie v reálnom živote. Natočila skvělej film o voľné lásce, když to tak řeknu. Presne tak. A tam sa práve riešilo toto, pretože tie, tak ako sociálne siete, tak aj tieto akože online zoznamky, ja som na nich bola, ja ich osobne milujem, už teda na nich dlhodobo nie som, mám stabilný funkčný vzťah, ale ja som to milovala z takej tej akoby vtipnej stránky, pretože ja som bola na tom trošku akoby druhom brehu, povedzme, kedy ja som si nechcela veľa písať. A to tam ľudia úplne nechceli. A tiež som si to všimla, že jednak už len to, že ty swipuješ podľa toho, kto sa ti páči a nepáči. Ale to, kto sa ti páči a nepáči, vlastne absolútne nezistíš, pretože ty tam máš fotky, ktoré ten človek chce, aby si ty videl. A dobre, píšeš si, ale ľudia si chcú dlho písať, ale zároveň je štatistika, že ak sa nestretnete do nejakých 3 až 5 dní, tak vy už sa vlastne nikdy nestretnete. No, to mne dáva smysl, no. Že proste tam to naozaj veľmi rýchlo ochladne, tak ako to veľmi rýchlo splynie tým, že swipneš doprava. A potom sa aj stretnete a vlastne akoby pred tým stretnutím si ľudia nenastavia tie hranice toho, že čo očakávajú. Lebo veľa ľudí je na tých zoznamkách kvôli jednorázovkám. A niekto tam... Myslíš, že i ženy to takhle mají? Myslím si, že niektoré áno. Myslím si, že hej. A vy sa teda stretnete, nejak to nedopadne a muž povie, no, hej, ako v tom najhoršom vyfabulovanom scenári, no ja som vlastne ale ako nechcel vzťah a nedala mi, tak ja sa s ňou vidieť nechcem. A ona povie, no, ale neprebehla tam iskra. A toto je niečo, čo práve tá Diana oslovovala na našom ženskom víkende, keď sme sa o tomto rozprávali. Tá iskra tam nemusí prebehnúť. Tá iskra trvá koľkokrát žene 3 až 5 rande. A celé to, že máš nejakú sociálnu sieť alebo nejakú online zoznamku, ktorá ti vlastne neukazuje absolútne žiadnu realitu, je veľmi, pre mňa je fascinujúce, že na tomto chcem naozaj proste, aby mi vznikol vzťah. Abych tomu rozuměl, máš pocit, že ty ženy sami od sebe očekávají, že na prvním rande buď vznikne jiskra, nebo ne? Aha. Áno, buď vznikne jiskra, alebo sa druhýkrát nevidíme. No, to je právě ono. To je právě to, čemu já nerozumím. No. Jo? Že my se vlastně jako musíme poznat, musíme si říct o svých názorech, co milujeme, co nemilujeme. Musíme si trošku očichat taky, vzít se za ruku, políbit se. A teprve pak přece můžu zjistit, jestli teda by mohl být i ten sex. Nie, lebo tam není meč a já to nepotřebujem druhýkrát zkoušet. A to je právě to, co vlastně, když se zpátky vrátíme k tomu, co jsem slyšel v tom podcastu, že hned jako strašně rychle vyhodnocuju, jestli z toho může být vztah nebo nemůže. Ale přece vztah je jako nějaký postupný poznávání, otvírání se tomu vztahu a vlastně mi to připadá jako strašná halus, jo, si tohle myslet. No. A pak se strašně divíme, že lidi nemají vztah, nemají sex. Dnešní 20-tnici, 30-tnici mají méně sexu, než dnešní 50-tnici, 60-tnici. To mi připadá úplně šílený. A dokonca majú, že vraj aj menšie libido celkovo. A že aj, čo sa teda bavila s mojím trénerom, ktorý sa venuje mladým chalanom, tak a riešil tiež nejaké takéto, že on tým, že proste rieši veľa aj tie hormóny, testosteróna, tak a pozera si rôzne ako aktuálne štatistiky a výskumy, takže vraj štatistiky hovoria, že majú mladí muži, menej testosterónu. Ono to souvisí s naším životním stylem, no. Protože mimo jiné testosteron, a to se málo ví, se tvoří ve svalech, nějaký menší množství, nebo ale tedy je důležitý. A tím, jak ty mladí chlapi sedí za stolem, u klávesnice, u joysticku, a nechodí vůbec ven a ty posilovny to úplně nezachrání, tak ano, mají málo testosteronu. Nehledě na to, že porno a masturbace jim to tak jako úplně nezvyšují ten testosteron. No, takže ako tam je aj takýto problém, ale teraz ako tie rande z toho online sveta, ja som teda nebola na žiadnom speed datingu a
teraz ako sme boli na tom ženskom víkende a Diana o tom rozprávala, tak som si hovorila, že prečo som nevedela o tomto, keď som bola single. Že to by bolo vlastne veľmi super zažiť. A tam je to presne o tom, že ona bere ľudí, ktorí na tých online zoznamkách by možno nezapadli. Pretože je to tam vyslovene, že na prvú, na vizuál a že tí ľudia sú veľmi super a že sú naozaj zaujímaví a že sú naozaj ako vzťahový materiál, ale nie sú tuctovo krásni. A to je niečo, čo veľmi akoby vylúči ľudí z toho online sveta a takíto ľudia potom majú, verím tomu, že veľmi ťažké sa zoznámiť. Pretože kde sa zoznámiš? No, je to tak, no. A to je veľmi ťažká vec vlastne. Pretože teraz máme HR, ktoré nám hovorí, nesmieš randiť s kolegami. Zároveň tu máme nejaké girl kódy a bro kódy a neviem čo. A vlastne ako žena nesmie mať nič so kamošom jej ex, alebo neviem, brata, bratranca, proste veľmi obrovská časť vlastne ti akoby uchádza. A to ako je nejaký pravidlo medzi mladými? Áno, jasné. Aha. To akože, alebo napríklad, čo sa veľmi tak akoby ctí, sú tie, že máme skupinu kamarátok a majú tam nejakých frajerov a tak, ale jedna si nemôže začať s bývalým tej druhej, lebo to už je girl code, to už proste ty si ma zradila. A čo keď by oni naozaj mali ten meč? No jasne. A nejenom meč, ale vztah. No. Že to není to stejný. Čo keď by proste oni dvaja by mali byť vlastne funkční? A čo keď ten ich vzťah s tou jej kamoškou vlastne ho mal priviesť do toho jej života? Ale my tak veľmi akože ctíme nejaké takéto tento možno blbo vymyslené zásady, že je naozaj ťažké pre mladých ľudí sa spoznávať. Ja čo mám vlastne ako veľmi dobrých známych z Čiech, sú spolu možno 20 rokov, hej, je to pár po 40-ke, majú spolu 2 úžasné deti. A keď som sa ich ako rozprávala s nimi na túto tému, že ako sa spoznali, tak oni sa spoznali v práci. V korporáte. No to bylo běžný, ako kde jinde taky, že jo? No. A presne mi tá žena hovorí, ja som ho nechcela. Ja som ho fakt nechcela, ja som s ním fakt nechcela ísť na tú večeru, ale bol tak neodbytný, že som s ním išla na tú večeru a išla som aj na druhú večeru a potom som že vlastne on není taký zlý, jak si myslím. Ale to tí dnešní ľudia nerobia. Muži, ženy a vzájemná očekávání. My jsme to vlastně taky nakousli, že lidi mají strašný jako, nebo mladí lidi, když se mají seznámit, tak mají vlastně strašně vysoko nastavenou laťku. Otázka je, jestli já vlastně jsem jakoby na té laťce, jo? Já se chci seznámit a teď dávám příklad, já jsem taky jako šťastně ve vztahu, tak nehledám, ale že prostě ten člověk, se kterým já se chci seznámit, tak musí mít všech 5P, musí mít úplně všechno, ale přitom ty lidi nejsou podle mě dost sebekritičtí k tomu, že jak to mám já. Že jestli já vůbec taky jako naplňuju ten standard, který chci od těch druhých. A vlastně jsme nakousli i to, jak to mají muži a ženy, jaký máme na sebe nároky, že jestli pořád platí teda, a možná, že čím dále víc, podle toho, co říká, že ten muž má prostě přinést domů peníze a být zábavnej a zařídit a zaplatit dovolený a co ta žena, že jo? A jestli ta fakt stačí, aby byla krásná? No, stačí? No já nevím, já podle mě ne, ale zajímalo mě právě, jak to mají ty mladí. No, ja by som použila jeden citát, ktorý som počula niekde na Instagrame, už ja neviem, od koho to bolo. Ženy chcú od mužov, aby boli ženy. Aby boli presne, aby boli empatickí, aby sa zaujímali o naše pocity, aby nám vedeli ideálne čítať myšlienky, aby proste doma navarili, aby sa postarali, ale vlastne zároveň oni nemôžu prestať byť mužmi. Oni musia doniesť proste peniaze, musia pracovať a my sme
pekné kvetinky plynúce s našou životnou energiou. A teraz to strašne preháňam, hej. Ale je to tak, akože práve ako ženy spravili obrovský krok k tomu, že sa zaujímajú o seba, o svoje pocity, o to svoje mentálne zdravie, o to svoje vnútro, ktoré si myslím, že kedysi nebolo až tak v popredí, ako je teraz, minimálne čo ja vnímam napríklad na mojich rodičoch. Tak vlastne to isté chcú od mužov, lebo že však všetci sme ľudia, všetci máme rovnaké schopnosti. Ale podľa mňa muži nemajú rovnaké schopnosti ako ženy.